Nachádzame sa na okrajovej časti mesta, je tu intenzívna doprava, sú tu veľké nákupné strediská, je tu zároveň aj množstvo ľudí, ktorí tu pracujú v okolí a na tieto všetky vplyvy zároveň aj na svetové strany musel náš návrh reagovať. Paradoxne to nám vlastne pomohlo. Keď už človek pochopí tie vstupy a potom ich vlastne zhmotní v tej architektúre, tak vznikne autentický dom. A vlastne toto bol aj príbeh tohto baraku. Objekt GBC 5 je vlastne vnútorný biely svet, alebo svetlý svet, ktorý je chránený čiernym obalom, ktorý ho chráni pred veľmi rôznorodým vonkajším prostredím, ktoré môžeme ho nazvať aj nehostinným. A vlastne vnútri je niečo, čo je kľudné, svetlé a vlastne úplne s inou atmosférou. Fasáda je tak štrukturovaná, že parametricky reaguje na svetelné podmienky. Tak ako slnko putuje po oblohe, tak sa vlastne okenné otvory objektu prispôsobujú svetelným podmienkám, aby sme dostali do budovy čo najviac svetla a zabezpečili príjemné kancelárske prostredie, ale zároveň aby sme eliminovali vstup solárnych ziskov priamo do budovy. Vonkajší obal reaguje na dynamiku hlavne automobilovej dopravy. Vlastne je stavaný na úplne inú rýchlosť ako toto vnútro, ktoré je oveľa statickejšie. Má byť takým naozaj kľudovým svetom, kde ľudia, ktorí tu pracujú, môžu aj oddychovať. Práve na tieto oddychové socializačné aspekty sme hlavne po covidovej dobe dávali veľký dôraz a naozaj sme dbali o to, aby tí, čo tu budú žiť, pracovať, aby sa mali kde stretávať, aby mali kde tráviť aj príjemné chvíle, nielen pracovné. My ako architekti sme samozrejme veľmi nadšení z toho, ako tento barák dopadol, pretože je to naozaj dotiahnuté do toho konca, čo býva vždy najťažšie. A v tomto by som naozaj vyzdvihol investora, ktorý bol celý čas od začiatku do konca pri nás a rozumel tomu, čo chceme povedať, ktorým aspektom na baráku a naozaj bol vysoko kooperatívny a používal aj svoje skúsenosti na to, aby to dopadlo čo najlepšie. Takže tam bola taká nejaká synergia v tom, že bola to neustála interakcia medzi nami a investorom, čo je strašne obohacujúce. Ty developerské projekty si myslím, že v Cezaru jako by měly mít své místo a že tohle je jako takový opravdu reprezentant na mezinárodní úrovni. Kvalitný projekt, kvalitný dodávateľ, kvalitná realizácia, detaily sú vynikajúce. A je to úroveň administratívnej budovy, ktorá myslím si, že by vynikala aj v kontexte povedzme centra mesta alebo nejakého širšieho centra mesta. A tu v tom kontexte vlastne administratívou povedzme strednej a nižšej kategórie, tak myslím si, že úplne vyniká, naozaj svieti a nastavuje laťku tomu okoliu.